Keďže máme Deň Zeme, rozhodol som sa urobiť dobrý skutok. No a pri tejto bohumilej činnosti som si spomenul na jednu vec. Tým, že s firmami často riešim tému ESG, tak mi hovorievajú, ESG to my robíme. Každoročne chodíme do lesa zbierať odpadky, alebo minule sme zorganizovali fakt mega úspešnú zbierku pre detské domovy. A ja im na to hovorím, to je super a určite to robte, ale to, čo robíte, nie je úplne ESG, ale je to skôr CSR, teda spoločenská zodpovednosť firiem. Aký je tam rozdiel? Zásadný. Do CSR patria rôzne dobrovoľnícke akcie, zbierky alebo dary iným komunitám. Nič z toho však firmy robiť nemusia. Pri ESG je situácia iná. Zatiaľ čo CSR je dobrovoľné, ESG zahŕňa povinnosti stanovené európskou a onedlho už aj slovenskou legislatívou. Druhý rozdiel. Od Lukáša Rolfa zo Zmieny k lepšiemu som počul jednu krásnu vetu. ESG je udržateľnosť prenesená do Excelu. ESG je naozaj výlučne založené iba na dátach. Aj preto sa často hovorí o reportingu a validácii. Tieto dáta budú od vás už onedlho žiadať banky, investori alebo vaši klienti. A to sú hráči, ktorých peknými rečičkami naozaj neokúzlite. Takže ešte raz, CSR je dobrovoľné a ESG je povinné a založené na dátach. Ak sa chcete dozvedieť viac, veľmi radi vás uvítame v našom ESG klube, kde vytvárame priestor pre firmy, ktoré sa chcú v téme ESG vzdelávať, inšpirovať alebo vzájomne networkovať. Všetko dôležité nájdete na našom webe. A ja sa už teraz teším na mnohé inšpiratívne stretnutia.